Nie každé dieťa, ktoré sa prispôsobuje, je poslušné. Niekedy sa len bojí, že zostane samo, keď sa stále porovnáva, keď potrebuje vyhovieť všetkým, keď ho ničí tlak partie alebo sociálnych sietí. Možno nebude s výkonom, možno bojuje o pocit, že je dosť. A práve tam začína tichý problém. Dieťa sa prestáva pýtať, čo je dobré pre mňa, a začne sa pýtať, čo musím urobiť, aby ma prijali. A to ho postupne vzdialuje od seba samého. Silné dieťa nie je to, ktoré vyhovie všetkým. Silné dieťa je to, ktoré vie zostať samé sebou. Ak si rodič alebo tréner, všímaj si aj to, čo dieťa nehovorí nahlas.